Aj 10. septembra sme pripravili tie najaktuálnejšie informácie v rámci krátkych správ. Vitajte. Prezident Alexander Vučić dnes po samostatných stretnutiach s vyslancom Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou Miroslavom Lajčákom a s veľvyslancom Spojených štátov amerických Christopherom Hillom vyhlásil, že v priebehu 72 hodín sa prihovorí verejnosti a hovoriť bude o tom, čo Srbsko žiada kvôli útlaku srbského obyvateľstva na severe Kosova a Metohie a spomenie konkrétne, čo medzinárodné spoločenstvo nesplnilo a na čom Srbsko naďalej nástojí. Podľa jeho slov, musíme bojovať za pozíciu Srbska vo svete, musíme hľadať spojencov a realizovať početné stretnutia. Srbsko nesmie dovoliť, aby premiér dočasných prištinských inštitúcií Albin Kurti naďalej pokračoval vo svojich negatívnych krokoch voči Srbom, akými sú strata zamestnania a mnohé obmedzenia, ktoré koná ilegálne proti zákone. Predsednička Národného zhromaždenia Anna Brnabičová sa dnes stretla s veľvyslankyňou Izraela Avivit Barilan a verí, že zajtrajšia návšteva izraelského prezidenta v Srbsku Izáka Hercoga bude dôležitým impulzom pre novú fázu rozvoja bilaterálnych vzťahov. Ako povedala izraelská veľvyslankyňa, na zajtrajšej návšteve budú prítomní aj odborníci z oblasti ekonomie, čo znamená veľký potenciál pre obe strany. Doterajšie dobré vzťahy medzi krajinami sa v budúcnosti môžu ešte zlepšiť, a to vďaka rozvoju v oblasti inovácií a moderných technológií. Dnes sa v sále Bielej budovy konalo druhé zasadnutie aktuálneho zloženia zhromaždenia obce Stará Pazova. Výborníci mali pred sebou 17 bodov programu. Schválili správu mandátno-administratívnej komisie o udelení 4 mandátov, odsúhlasili rozhodnutie o konečnom účte rozpočtu obce Stará Pazova za minulý rok a realizáciu verejného konkurzu na výber riaditeľa verejného urbanistického podniku Urbanizam. Schválená je aj zmena kádrového plánu obecnej správy, zmluva o voľbe súkromného partnera a verejno-súkromného partnera na výstavbu a udržiavanie cestnej infraštruktúry, odzneli informácie o žatve, aj informácie o stupni súladu plánovaných a realizovaných aktivít z programu verejných podnikov, ktorých zakladateľom je obec Stará Pazova. Podľa 9. a 10. bodu programu komplex štadiónov na Golubinačkej ceste pôjde do vlastníctva obce Stará Pazova, rovnako tak aj pozemok vo vlastníctve cirkvi respektíve štátu, a to na účely výstavby škôlky. Výborníci odhlasovali aj rozhodnutie o vymenovaní dozornej rady verejnokomunálneho podniku Toplana, o členoch školského výboru školy Simeon Aranický, o vymenovaní členov správneho výboru materskej školy Radosť a podobne. Najväčšia diskusia bola pri témach o záverečnom účte rozpočtu obce Stará Pazova za minulý rok a odzneli viaceré otázky z poľnohospodárskej oblasti a cestnej infraštruktúry. Cez víkend bolo v Aradáči veselo a zaujímavo. Mali tam oberačkové slávnosti a 13. ročník festivalu v Aradáckom Šírom poli. Po 5-ročnej prestávke v Aradáči odznel ďalší festival zvykov a obyčají. Festival začal sviatočným defile, ulicami a program pokračoval na nádvorí Slovenského domu, kde privítali tanečné a spevácké skupiny zo Srbska a zo Slovenska, ako i spevákov solistov. Podosiel to bolo väčšinou tanečné, folklórne skupiny, no ale vlastne aj spevy sú tiež zvykmi. Aj každý kroj je niečo nádherné. Znamená, všetko to sme spojili a chceme, že by sa všetko ukázalo. Aj tí tanečníci, aj tí hudobníci, aj tí solisti, že by na každý niečo svoje ukázal. Každý tanečný súbor predstavil zvyky a obyčaje, ktoré boli charakteristické pre určitú si dedinu. Deti sa predstavili s piesňami a tancami z Podpolania, pretože naši predkovia pochádzajú z Podpolania, tak je nám to bližšie, ale ináč pochádzame z Novohradu a vlastne bolo to venované prácam na poli, lúkam, hrabačkám a už potom tá zábava vlastne po práci. Na Drdách sa to dialo tak, že deň po svadbe sa chlapi zozbierali pri tej úprave po svadbe a potom si tam tie najžartovnejšie piesne zaspievali, čo si nemohli spievať pred veľkou verejnosťou, a naobliekali sa, naličili sa nejako a potom tašli k mladej rodine.
А выстраивали там, робили там пародию на свадьбу. Мали там фарара, мали там младого. А обычайно то робили при неком гної. Так же то са и в хореографии вспомина. Tento návrat je dôkazom, že tradície a zvyky na Dolnej zemi majú nenahraditeľné miesto a sú mostom, ktorý spája minulosť s prítomnosťou. Dávame do pozornosti, ak ste milovníci výtvarného umenia. Zajtra 11. septembra sa v priestoroch galérie Miry Brdkovej bude otvárať výstava s názvom Korene 10. Ide o 10. ročník známej prezentácie diel malého formátu, ktorých autormi sú maliari Slováci žijúci v Srbsku. Vernisáž začne zajtra o 19. hodine a vstup je voľný. Počas septembra je opäť na kultúrnom programe aj výtvarná kolónia Cosmic Art Ľubiša Marič, ktorá sa tohto roku vo Vojke bude konať po 33. krát. Symbolicky 33 umelcov sa predstaví na tomto podujatí a tvoriť, maľovať budú od 12. do 15. septembra. Cieľom je zoskupovať na jednom mieste maliarov a sochárov, aby počas niekoľkých dní celodenne strávili spoločný čas, jeden popri druhom robili to, čo ich baví a prezentovali svoj štýl, svoju tvorbu. Zakladateľom idei bol Ľubiša Marič, po ktorého smrti túto úlohu na seba prevzalo miestne spoločenstvo Vojka, a to všetko pod záštitou obce Stará Pazova. Na otváracom programe o 19. hodine vystúpi Boris Babík, v piatok je na programe Rokový večer, v sobotu herci Bodaninkovič, Irfan Mensur a Vladimír Kerkes v predstavení Noc v dome pána Kolaka a zatvárací program bude v nedeľu o 17. hodine. Ženský futbalový klub Pravé dámy zo Starých Bánoviec čoskoro odštartuje novú sezónu. Po tom, ako v minulej sezóne vypadli z prvej ligy žien senioriek, budú teraz bojovať v druhej lige Srbska v skupine Sever a cieľom je uspieť tak, aby sa opäť dostali do prvej ligy. Majú nového trénera Zorana Simeunoviča a tréningy 5-krát týždenne trénujú už od júna a absolvovali aj sústredenie na Jahorine, kde sa venovali fyzickej príprave a tímovej koordinácii. Celkovo je ženský futbalový klub podelený na 3 skupiny. Seniorky v druhej lige Srbska, skupina Sever, kadetky v kadetskej lige Srbska a pionierky, ktoré hrajú v rámci rozvojovej ligy Srbska. Streda oblačná, ráno so slabým dažďom, ďalej počas dňa by už malo byť bez zrážok, no pod mrakom. Teploty od 11 po príjemných 24 stupňov a slabší vietor bude mať premenlivý smer. Na záver trochu pozornosti mužským menám. Vo Vojvodine meniny oslavujú dnes Olek a Patrik, zajtra Zdislav. Utorkové správy končia, my vám želáme príjemný zvyšok dňa.